Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Na svete sa na počudovanie dejú aj pekné veci. Brazílčanka Joyce netušila, že sa z koncertu legendárnej heavy metalovej kapely Metallica nevráti sama. Bola síce 30. to nie tak, ako vy myslíte. 39. týždni tehotenstva, no nič nenasvedčovalo tomu, že porodí priamo na štadióne. Pôrodné bolesti sa spustili hneď na začiatku koncertu a Joyce pri refréne divokej piesne Enter Sandman porodila zdravého chlapčeka. Konečne optimistická téma na úvod. V ostatnom čase sme tu furt jedli mačky a kadečo. Takže dnes to bude, dúfam, veselšie, pani Olga Feldeková a pani Tomáš Hudák, Samotrnka a Miša Satmári. Mne sa páči, že Enter Sandman je vo voľnom preklade Prídi sníčok. A to si tá mamička potom asi pol roka naozaj neužije. Tá si nepospí určite. Ja by som pri heavy metalovej kapele porodila, aj keby som nebola vôbec tehotná. Ale mne sa stalo také podobné. Nepochybne, ale... Keď som čakala štvrté dieťa, tak to bolo tak rabcom, že to bolo treba utekať, tak som pribehla do porodnice a dobíjala som sa do tej sály, kde sa rodí, a sedeli tam na takej chodbe tetky, teda ženy, a nariekali. Tetky rodili. Nariekali a kričali na mňa, čo sa tu predbiehate, však my tu sme niektoré už aj od včera tu vzdycháme, asi máte protekciu, alebo čo. Konečne mi sestra otvorila tie dvere. Ja som porodila v civilnom oblečení, tak to bolo rýchlo, a ona mi povedala, keď tu budete ďalší raz, tak naše zaužívané pravidlá by som prosila. Je zjavné, že hudba Metallica má tzv. Pôrodu pudné účinky, to už je úplne jasné. Akože, že presne, že jednoducho začne hrať a už to spúšťa, už jen tie kontrakcie. Ono, ja by som sa naozaj tomu nedivil, môže to byť, poďme, aj vedecky dokázané, že skrátka niektorá hudba má takéto medicínske účinky. Neviem, či viete, napríklad aj hudba Martina Jakubca lieči. Vážne, počujte, na Kramároch sa potvrdili dva prípady, keď ľudia na vozíku vstali, aby vypli rádio. Ja len dodám, že niekto na koncerte omdlie, niekto sa pogrca a niekomu otečie plodová voda, ale stále je lepšie sa narodiť na koncerte Metallica, lebo to dieťa sa mohlo narodiť aj na koncerte Desmodu. To by sa nenarodilo. To by prenášalo počka ešte 2 týždne. Rozpadlo by sa do 7 rokov. Ale aj tak je najhorší kresťanský heavy metal, lebo ja nechápem, prečo vrieskajú na toho Ježiša stále. Lebo nechodí. Stále nechodí, čo je s ním? No nič. Počíte, len toto je krásna téma, že kto sa kedy kde narodil, na jakej kapele, ale koľko ľudí umrelo pri repete. O tom media mlčia. Ježišmária. Ešte šťastie, že nesledujem reakcie na internete potom, lebo toto budú veselé.